Vítam všetkých pri ďalšom pokračovaní videoblogu Be Visible internetovej marketingovej agentúry Visibility. Moje meno je Juraj Sasko, som riaditeľom Visibility a vidíme sa pri ďalšom pokračovaní z našich internetových marketingových videoblogov. Tentokrát to bude na tému keywords. Rozmýšľal som chvíľu, ako nazvať celý tento videoblog a jedine naozaj, čo ma napadlo, čo aspoň trošičku popisuje tému, ktorú by som chcel v najbližších pár minútach prebrať, je keywords, alebo teda kľúčové slova. A táto téma vzýšla hlavne z toho, že ľudia, verejnosť alebo aj klienti častokrát nevedia, čo znamenajú jednotlivé pojmy, ako s tými pojmami v spojitosti s kľúčovými slovami pracovať. Takže ja pevne verím, že pre mnohých z vás to bude užitočné a zistíte konečne, aký je rozdiel medzi voľnou a frázovou zhodou a tak ďalej. Táto téma kľúčových slov, alebo teda keywords, sa týka tak SEA, ako aj PPC reklám a zároveň webovej analytiky. Pretože pri všetkých týchto troch elementoch online marketingu sa stretávate s kľúčovými slovami, musíte robiť výskum kľúčových slov, prípadne analyzujete v rámci webovej analytiky, odkiaľ ľudia prišli, z akých kľúčových slov v PPC reklamách, koľko vás, ktoré kľúčové slova stáli a tak ďalej a tak ďalej. A práve tu je dobre zadefinovať si jednotlivé pojmy, aby ste vedeli, čo znamená. Takže ideme postupne od vrchu. Voľná zhoda. Keď si otvoríte tzv. Google Keyword Tool alebo akýkoľvek iný nástroj, ktorý vám pomáha pri výbere kľúčových slov a ukazuje vám odhadované mesačné vyhľadávanie jednotlivých kľúčových slov a predpokladám, že veľká väčšina z vás používa práve Google Keyword Tool, tak sa tam stretnete s tromi pojmami. Voľná zhoda, presná zhoda a frázová zhoda. Google Keyword Tool vám vyhodí pre jednotlivé kľúčové slova odhadovaný objem vyhľadávanosti za mesiac, či už je to v lokálnom alebo globálnom meradle. Ak si zvolíte lokálny, tak pre ten daný trh, napríklad pre Slovensko, a globálne, tak to bude za všetky Google a lokalizácie Google dokopy. Poviem príklad, napríklad čerešne, tak tam lokálna, globálna vyhľadávanosť bude približne rovnaká, pretože asi v žiadnom inom jazyku neexistuje slovo čerešne, ale naopak slovo letenky je podobné aj v Čechách, možno aj v inom jazyku, takže tam tá globálna vyhľadávanosť bude oveľa väčšia ako len lokálna. Ale aby som sa vrátil späť k téme rôznych kategórií kľúčových slov. Keď si zvolíte voľnú zhodu a tá je tam defaultne nastavená v tom Google Keyword Toole, tak vám ukáže mesačnú vyhľadávanosť toho daného kľúčového slova a akékoľvek iné kľúčové slova, ktoré obsahujú toto slovo alebo sú príbuzné s týmto kľúčovým slovom. Preto sa vám stane, že na rôzne všeobecné frázy sú tam obrovské 10-tisícové ba 100-tisícové vyhľadávanosti, pretože je to voľná zhoda. To znamená, sú tam zahrnuté rôzne variácie, skloňovanie, rôzne iné kľúčové slova, ktoré sú relevantné a Google pokladá za relevantné. Takže tá vyhľadávanosť je v zásade veľmi vysoká. Ak si chcete spraviť obraz o tom, koľko je vyhľadávanosť toho daného kľúčového slova samostatne, aký je tam potenciál potom získať návštevnosť pomocou nejakých longtailových fráz, ktoré obsahujú toto kľúčové slovo, tak si môžete spresniť tú vyhľadávanosť daných kľúčových slov v presnej zhode. A vtedy vám na to slúžia tieto hranaté zátvorky, ktorými sa dosť často stretávame pri kľúčových slovách. A vtedy v rámci návštevnosti vám ukáže Google Keyword Tool presnú zhodu, to znamená návštevnosť, ktorá prislúcha tomu danému kľúčovému slovu a žiadnym iným variáciám, žiadnym iným frázam. Keď si ale pozrieme vyhľadávanosť vo frázovej zhode, kde zase sa určujú takéto apostrofy pre kľúčové slovo, tak nám je to nejaká kombinácia voľnej a presnej zhody. To znamená, že aj ten objem vyhľadávaný by mal byť niekde medzi presnou a voľnou zhodou. A pri frázovej zhode vám určí vyhľadávanosť toho daného kľúčového slova a jeho veľmi blízkych variácií. Či už sa bavíme o nejakom skloňovaní alebo o nejakých blízkych kľúčových slovách. Pri tej voľnej zhode je to naozaj veľká skupina slov. Pri tej frázovej je to viacej zamerané na príbuznosť k tomu danému kľúčovému slovu. Takže to sú tri základné rozdiely medzi objemami vyhľadávania a aj tie pojmy ako hranaté zátvorky alebo apostrofy pri kľúčových slovách znamenajú práve tieto veci. Tuto trošku prechádzam z Google Keyword Toolu, ktorý je ako keby takým prvotným krokom pred tým, ako idete robiť SEO alebo PPC reklamy, lebo výskum kľúčových slov a ich vyhľadávanosť si musíte robiť, tak sa dostávame k PPC reklamám v systéme Google AdWords.
Túto sa tiež samozrejme pracuje s kľúčovými slovami, vy si inzerujete a dávate si zobrazovať svoje reklamy pre jednotlivé kľúčové slova, ale tam sa tiež dá hrať s tým, či chcete cieliť na presnú zhodu toho kľúčového slova, alebo voľnú zhodu, alebo sú tam existujú tzv. Negatívne kľúčové slova a toto si teda prejdeme v skratke. Inserting keywords pri PPC reklamách v systéme Google AdWords znamená to, že vy si dokážete do tej vašej reklamy, ktorá sa zobrazuje na dané kľúčové slovo, vložiť tú presnú frázu, ktorú tá osoba hľadala. To znamená, vy si môžete zacieliť na slovo hodinky, ale ak tá osoba hľadala pekné hodinky a vy necielite priamo na kľúčové slovo pekné hodinky, tak keď si do PPC reklám zadáte takúto značku, to znamená hranaté zátvorky, keyword, dvojbodka, kľúčové slovo, tak systém vám tam automaticky hodí tú frázu, ktorú tá daná osoba hľadala, to znamená vloží ju sem, alebo je tu alternatíva, že vloží nejaké defaultné slovo. Aby sme využili príklad, ktorý mám túto na tabuli, kde je to v spojitosti s pneumatikami, tak ak niekto hľadá slovo pneumatiky, tak vy si môžete buď natvrdo nastaviť, že mu zobrazím titulok u nás nájdeš najlacnejšie pneumatiky, alebo môžete spraviť to, že on hľadá kľúčovú frázu lacné pneumatiky púchov a takýmto spôsobom docielíte to, že v tej reklame sa mu zobrazí presne tá daná fráza, ktorú on hľadal. Čím je teda viacej náchylnejší kliknúť na tie reklamy, pretože vidí tam presne to, čo hľadal a predsa len miera prekliku sa týmto spôsobom môže zvyšovať. Takže to je tzv. Inserting keywords alebo dynamické vkladanie kľúčových slov pri PPC reklamách. Takže keby ste sa stretli s týmto pojmom a s takýmito zátvorkami alebo s takýmto nejakým príkladom, tak je to, čo som spomínal. Potom tu máme negatívne kľúčové slova a tie sú tiež v spojitosti s PPC reklamami. A slúžia hlavne vtedy, keď chcete, aby sa vaša reklama zobrazovala na niektoré kľúčové slova a pritom sa nemá zobrazovať na kľúčové slova, ktoré sú v kombinácii s inými kľúčovými slovami. Poviem príklad, keď si zoberiete napríklad kocku, tak predávate, dajme tomu, Rubikové kocky, tak samozrejme, že sa chcete zobrazovať na frázi ako Rubiková kocka, prípadne kocka, ale ako náhle niekto hľada kocka, myslí tým kočka, alebo prípadne pekná kočka, tak vtedy asi nechcete, aby sa vaša reklama zobrazovala na kľúčové slovo kocka, keď je v kombinácii so slovom pekná. A to je vlastne to negatívne kľúčové slovo, negatívne keywords, ktoré vám vlastne zabraňuje zobrazovaniu reklám, ak ho nájdete v kombinácii s frázou alebo kľúčovým slovom, na ktoré sa vaše reklamy zobrazujú. Úplne poslednú vec, ktorú tu mám, sú regex kódy. Tie sa používajú hlavne pri webovej analytike, napríklad keď používate Google Analytics, tak tam sa regex kódy napríklad pri filtroch využívajú vo veľkom. No a poviem znovu príklad, keď si dáte zobraziť Google Analytics zdroje návštev z vyhľadávania a vyselektujete si tie zdroje návštev podľa kľúčových slov, z ktorých z organického vyhľadávania k vám prišli návštevníci, tak tam vidíte jednoducho rozsiahlý zoznam slov, ich počet klikov a tak ďalej a ďalšie informácie. No ale povedzme si napríklad, že vy chcete zobraziť len určité kľúčové slova, ktoré sú v spojitosti s nejakým produktom a nie so celou škálou produktov, ktoré vy ponúkate. Dajme tomu, ste banka, ponúkate terminovaný vklad, ponúkate obyčajný bankový účet, ponúkate karty a vy chcete zobraziť návštevnosť z vyhľadávania len na slova, ktoré súvisia s terminovaným vkladom. A práve vtedy sa dajú využiť v Google Analytics tzv. Filtre, kde vy si definujete pomocou regex kódu, aká tá kombinácia kľúčových slov alebo ako má vyzerať. A tuto mám dva také najdôležitejšie príklady. Samozrejme, ten regex kód je oveľa zložitejší. A keď by ste sa chceli podrobnejšie ponoriť do regex kódov, odporúčam, vygooglite si, sú rôzne návody na internete alebo aj generátory. Ale toto ja považujem osobne za také užitočné dva parametre, ktoré sa pri regex kódoch často využívajú. Sú to hranaté zátvorky, nie je to presná zhoda ako pri vyhľadávaných kľúčových slovách, ale v rámci webovej analytiky hranaté zátvorky nám určujú alternatívu. To znamená, keby som ja hľadal slovo vklad, tak si do hranatých zátvoriek môžem dať veľké V aj malé V
a takto si definujem, že on mi má zobraziť kľúčové slova, ktoré majú aj veľké V, alebo začínajú sa veľkým, alebo aj malým V, a je to vlastne vklad. Môžete to použiť pri diakritike a pri rôznych iných variáciách. A potom tu mám jeden parameter, a to je OR. A to je vlastne len zvislá čiara, ktorú keby som do tohto nášho prvého kódu vložil a dal by som sem zvislú čiaru a dal by som sem ešte nejaké kľúčové slovo, napríklad vkladový, alebo ja neviem, alebo terminovaný, tak on mi zobrazí návštevnosť alebo návštevnosť kľúčových slov, ktoré obsahujú vklad alebo terminovaný. Je toto naozaj len veľmi všeobecný príklad a asi nie najpresnejší, ale dúfam, že pochopíte z toho, čo som myslel. Hovorím, Regex je trošku zložitejší, ale pre základnú webovú analytiku to zase nie je až tak zložité, aby to nevedel hocikto použiť a aby ste si vedeli Google Analytics filtrovať krásne návštevnosť jednotlivých kľúčových slov, prípadne to použiť pre iné case studies alebo inú analytiku. Toto je základné zhrnutie nejakých fráz a určenie si pojmov, keď sa bavíme o kľúčových slovách v internetovom marketingu, hlavne v tom výkonnostnom, teda SEO a PPC. Spomenuli sme si Google Keyword Tool a jednotlivé definície objemu vyhľadávanosti kľúčových slov, voľná, presná a frázová zhoda. Spomínali sme si pri PPC reklamách tzv. Dynamické vkladanie kľúčových slov a negatívne kľúčové slova. A nakoniec sme teda hovorili o webovej analytike a variáciách kľúčových slov pri filtrovaní dát, ktoré nám Google Analytics ukazuje. Ja pevne verím, že aspoň niečo z tohto bolo užitočné, že som možno definoval pojmy, ktoré ste doteraz vnímali, ale nevedeli ste presne, aký je medzi nimi rozdiel, a snáď to bude pre niekoho užitočné aj v praxi a využijete to pri svojich online marketingových aktivitách. To je na záver všetko. Tento videoblog je pravdepodobne posledný v roku 2012, takže mne nezostáva nič iné, len vám popriať krásne Vianoce. Všetko dobré do nového roku 2013. Visibility pre vás pripravuje PF-ku. Dúfam, že ju zaregistrujete, bude na sociálnych sieťach, určite ju pošleme v našom newsletteri. Takže bude to taká menšia srandička, nechajte sa prekvapiť a zapojte sa. Ešte raz všetko dobré a z Visibility prajeme veľa úspechov.